Ahojte, poďte sa so mnou pozrieť, čo nové vo svete kryptomien. Je tu ďalší diel rubriky Kryptoraňajky, moje meno je Martin, toto je YouTube kanál. Zaujalo ma, a ako to možno vedľa mňa vidíte, Bitcoin stojí aktuálne 51 900 dolárov, keď to zaokrúhlim. Veľmi mierne oslabenie za posledných 24 hodín, za posledných 7 dní stále krásnych plus vyše 12%. Ethereum posilnilo takmer 2% za posledný deň, vyše 15% hore za posledných 7 dní. Binance Coin takmer 4% spravil za posledný deň. Cardano vyše 4% a XRP takmer 3%. Toľko asi tie najzomavejšie pohyby spomedzi tých veľkých kryptomien. Dnes je piatok a a preto chcem upozorniť na to, že na Slovensku sa konajú ďalšie tri zaujímavé meetupy. Jeden v Trenčine začína 17.30, druhý o 19.00 začína v Prešove, no a ďalší rovnako tak o 19.00 v Martine, bez mojej účasti, ale ak chcete v Martine pokecať o Bitcoine opäť, minule nás bolo mnoho, tak máte tu možnosť v bare Arabika na ľadovni. Viac informácií, ale odporúčam vždycky. pravidelne keď ide o tieto meetupy sledovať na webe 21.org, ktorý v podstate sa snaží dávať dokopy všetkých fanúšikov, predovšetkým Bitcoinu, ale aj kryptomien v rámci slovenskej scény, o, tak aby sa títo ľudia stretávali aj osobne a nie len v tom online svete, takže tip pre tento web, respektíve organizáciu. A poďme k ďalším správam. Coinmetrix urobil štúdiu, na základe ktorej vyhodnocoval, aké sú rizika potenciálneho 51% útoku na Bitcoin a na Ethereum musel pritom zohľadňovať odlišné faktory, pretože Bitcoin je na Proof of Work konsenze, kým Ethereum je Proof of Stake konsenzu, a dospel ale Coinmetrix, respektíve analytici tejto kryptomenovej platformy Lukas Nuzi, Kyle Water a Matias Adrade k takému záveru, že ani v prípade jednej z týchto dvoch kryptomien žiadny 51-percentný útok nehrozí. 51-percentný útok vlastne znamená to, že niekto by sa dokázal zmocniť kontroly nad realizáciou a overovaním uh, transakcií. Mal by teda väčšinu uh, pod kontrolou a tým pádom by mohol uh, jednak výrazne ohroziť dôveru v uh, tieto kryptomeny, ale uh, potenciálne by to mohlo viesť teda aj k ohrozeniu budúcej adopcie a uh, jednoducho k naštrbeniu všetkého, čo vlastne je verejné v rámci takýchto decentralizovaných protokolov. Takýto útok, ktorý by viedol teda potenciálne k nejakým double spendom alebo zmene predošlých transakcií a tak ďalej, však podľa tejto štúdie nehrozí. V prípade Bitcoinu dospeli k názoru, že keby chcel niekto vykonať 51% útok na Bitcoin, musel by nakúpiť približne 7 miliónov ťažobných zariadení ASIC minerov, čo by stálo počiatočný náklad okolo 20 miliard dolárov. A zároveň je to nemožné, lebo na voľnom trhu takýto počet ASIC minerov nie je k dispozícii, čiže keby ste chceli urobiť takýto útok na Bitcoin, museli by ste začať si objednávať takéto ASIC minere a tu by vám teda trvalo dosť dlho, je možné, že by vám to dodali až po niekoľkých, až pravdepodobne nie mesiacoch, ale až dlhých rokoch. Medzi tým by hash rate bol pravdepodobne ešte vyšší, čiže ešte by ste museli doobjednávať a doobjednávať a v podstate by ste boli v takom začarovanom kruhu a minali by ste medzi tým peniaze. No a okrem toho druhou možnosťou, ktorou sa zaoberali, že by niečo takéto spravil štát, že by financoval nejakú, nejaké vlastné inžinierstvo, urobil by nejaké reverzie na existujúcich zariadeniach, ako je Bitmain, Endminer, S9, ale aj v tomto prípade vyčíslili tie náklady na nejakých 20 miliard dolárov. No a e, samozrejme, aj keby nejaký takýto útok realizovali na Bitcoin, tak pravdepodobne by to trvalo len krátky čas. Oni došli k nejakému počtu, že aj v tom najoptimistickejšom scenári pre toho útočníka, čiže v tom naj, možno najpesimistickejšom, ale keby to teda ten útočník nejak dokázal celé zmanéžovať, tak v najvýhodnejšom prípade by dokázal realizovať double spend, pri ktorom by zarobil približne miliardu dolárov, avšak po odčítaní všetkých nákladov a všetkého, čo by s tým súviselo, by jeho zisk predstavoval len 2,5%. Pokiaľ ide o Ethereum, myslia si, že tam je ten útok tiež veľmi nepravdepodobný, aj keď tam je možno trošku väčšia achylová peta v tom, že napríklad protokol alebo platforma Lido má pod kontrolou okolo 34% stekovaných Ethereum minci a rast poskytovateľov Liquid Stakingu ako je Lido DAO bol identifikovaný ako potenciálna hrozba pre Ethereum. Zo správy však vyplýva, že takýto útok by bol extrémne časovo náročný a drahý. Útok podľa tohto, že teda keby takéto protokoly mali pod kontrolou viac než 50 eterov, percent eterov, by trval okolo 6 mesiacov a stal by viac ako 34 miliard dolárov v nákladoch. Útočník by pritom musel mať pod správou viac ako 200 úzlov. Tieto faktory spolu s obmedzením rozptylu, ktoré bráni, alebo ktorý obráni ob kamžitému nasadeniu veľkého množstva stekovaných mincí, robia takýto útok extrémne nepraktický a nereálny. Čiže v prípade Bitcoinu aj Ethereum extrémne mala pravdepodobnosť, čo i len pokusu o 51% útok na Ethereum, či Bitcoin, v prípade toho je teda možno nejaký taký miernejší varovný prz, ale tiež to nie je proste len také jednoduché, že by mali pod kontrolou všetky etery, lebo oni sú proste stakeované a sú tam rôzne ešte ďalšie technikálie, ktoré by mohli aj takto zabraniť tomu útoku, aby bol vôbec úspešný. Okrem toho, takéto útoky, aj keby sa realizovali, by mali by extrémne krátku platnosť. Samozrejme, nikto to nechce extrémne, by to podkopalo dôveru v takéto kryptomeny na čele s Bitcoinom a Etherom, ale tá pravdepodobnosť toho je veľmi, veľmi malá aj podľa tejto štúdie. Čo ma zaujalo je to, že MicroStrategy by teoreticky mohla v dohľadnej dobe vstúpiť do indexu SP500. To je najsledovanejší investičný index, taký zlatý grál pre pasívnych investorov, ktorí robia DCAčko na SP500 a zabezpečujú sa tým na dôchodok. Ak náhodou sledujete len krypto a neviete presne, ako SP500 funguje, je to vlastne index, ktorý pokrýva 500 najväčších... Alebo teda dá sa to tak zjednodušene povedať 500 najväčších verejne obchodovaných spoločností na amerických burzách pričom čím je... O spoločnosť väčšia, tým má väčšiu váhu alebo väčší vplyv na to, ako sa tomuto indexu darí. No a keď sa teda ocitnete v tomto indexe a ste, alebo teda vaša spoločnosť sa ocitne v tomto indexe a vy ste pasívny investor do tohto indexu, tak vlastne ako keby skupujete všetky tie spoločnosti v tom indexe, ale cez ten index alebo ETF, ktoré je k tomu viazané. Ale to znamená, že keď je tá spoločnosť v tom indexe, tak ona nie len, že si kupujete jej akcie priamo, ale aj tí investori, ktorí kupujú to ETF -ku na ten index, tak ako keby kupovali časť tej akcie tej o, spoločnosti v tom pomere o, k váhe tej spoločnosti v tom indexe. A možno som vás trochu zmiatol alebo zamotal, ale pevne verím, že to pochopíte. Čo je ale teda zaujímavé v súvislosti s kryptom je to, že MicroStrategy, čiže najväčší držiteľ bitcoinov spomedzi všetkých verejne obchodovaných spoločností, MicroStrategy drží 190 tisíc bitcoinov za priemernú nákupnú cenu 31 224 dolárov, tak stále stúpa na hodnote a aktuálne je v rebríčku verejne obchodovaných firiem už na 535. pozícii, čiže sa pomaly blíži k tomu, aby sa dostala do tej top 500-ky a potom, ak by splnila nie ktoré ďalšie podmienky mohla by byť naozaj súčasťou S&P 500 indexu. Uh, tie podmienky sú minimálna trhová kapitalizácia, aby bola v tej 500, keď na to ešte MicroStrategy chýba, aby vstúpli akcie na nejakých 937 dolárov, keby to bolo k dnešnému dňu, aktuálne stojí okolo 718 dolárov. Potom uh, je tam nutné, aby mala spoločnosť pozitívny súčet ziskov za predchádzajúce 4 čtvrť roky a v najnovšom čtvrť roku musí byť spoločnosť zisková. Uh, zároveň musí vlastne celý ten vstup tej spoločnosti do indexu 500 S&P 500 chváliť 11-členný výkonný výbor S&P. No a o, za posledných 6 mesiacov musí byť zobchodovaných aspoň 250 tisíc akcií tejto spoločnosti a väčšina musí byť v rukách verejnosti. To sú také podmienky, aby bolo, bola microstrategy v S&P 500 a podľa mňa je dosť reálne, že sa tam v budúcnosti dostane. Pre Bitcoin by to bolo zaujímavé práve kvôli tomu, čo som vravel. Tí, čo si investujú pasívne do S&P 500, tak ak by bola MicroStrategy súčasťou toho indexu, tak by to znamenalo vlastne, že aj určitá časť tých peniazí, ktorá ide do S&P 500, by išla do akcií MicroStrategy a to by posilňovalo aj pozíciu MicroStrategy znamenalo by to akúsi tú pasívnu investíciu do Bitcoinu pre všetkých, ktorí investujú do S&P 500. Vyjadril sa k tomu aj Joe Burnett, produktový marketingový manažer vo firme Unchained, ktorý povedal, zaradenie MicroStrategy do S&P 500 by znamenalo auto automatické prenikanie Bitcoinu takmer do každého portfólia. Pasívne prúdy indexu poháňajú trhy, zaradenie by znamenalo automatický nákup, čo by zvyšovalo cenu akcií MicroStrategy, umožňovalo ďalšie vydávanie akcií na nákup Bitcoinov, čím by ďalej zvyšovalo jeho cenu akcia a priťahovalo viac pasívnych prúdov a tak ďalej. Taký začarovaný kruh. Myslím si, že toto je dosť reálne, že sa to v budúcnosti stane, kedy možno si ešte teda budeme musieť nejaký ten piatok tak povediac počkať americké banky nie sú úplne spokojné s tým, v akej pozícii sú, pokiaľ ide o Bitcoin aktuálne. Oni nemôžu byť správcami vlastne tých ETF-iek Bitcoinových, ktoré boli schválené pomocou SEC, alebo teda skrz SEC. No a už sa im to nepáči, vidia, aký veľký peniaz sa aktuálne prelieva skrz spotovej etf na Bitcoin a preto zastupcovia bank poslali otvorený list Americkej komisii pre cené papiere a burzu, teda SEC a Gerimon Genslerovia chcú, aby boli zmenené vlastne nejaké regulačné pravidlá a chcú zohrávať väčšiu úlohu a chcú byť v podstate súčasťou tých etf na Bitcoin, čiže Wall Street a celkovo banky v USA vidia, že je to veľká vec a chcú byť toho súčasťou. Bankári sú naštvatí, že nemôžu držať etf na Bitcoin pre svojich zákazníkov. FOMO za prvý kvartál ich už teraz šialenie ženie, uviedol Bitcoin terapist vo svojom novom newsletteri. Toto sa dalo jednoducho čatkať. Matt Hagen, hlavný investičný riaditeľ Bitwise, povedal, že to naznačuje zmenu v tone regulácii kryptomien vo Washingtone po schválení spotového ETF na Bitcoin. No a zaujímavé sa ku kryptomenám, respektíve konkrétne v tomto prípade ku stablecoinom vyjadril aj predstaviteľ americkej centrálnej banky Christopher Waller povedal niečo v tom kontexte, že te stablecoiny americké alebo teda americký stablecoin ako je US, USDT, USDC a tak ďalej. Nemusí byť pre americký dolar vôbec zlá vec. Priznal, ale že teda existovali nejaké obavy, že príchod kryptomien, bitcoinu a tak ďalej môže ohroziť dominanciu amerického dolára ako rezervnej meny, ale upozornil, že teraz to vyzerá tak, že vlastne, že väčšina obchodov v rámci DeFi sektora sa obchoduje voči americkému dolaru alebo stablecoinu amerického dolára, čiže voči USDT, USDC alebo iným stablecoinom a to, a ak tento trend bude pokračovať, vlastne bude podľa jeho názoru posilňovať tú pozíciu amerického dolára ako rezervnej meny a nebude ho uh, ohrozovať. Uh, toto je niečo, čo som tuším, že spomínala nejaký týždeň, dva dozadu pri trochu odlišnej téme, ako rastla dominancia stablecoinu Tether na kryptomenovom trhu v tomto segmente. Je to proste tak, tie stablecoiny sú tu a zrejme tu budú, pri, v Amerike teda v Spojených štátoch sa čertajú jasnejšie regulačné pravidla, nejaký zákon o stablecoinoch. Oni si uvedomujú, že uh, ak podporia to, aby boli najpoužívanejšie tie americké stablecoiny, tak oni budú vždy, vždy, vždy a tie regulácie k tomu prispejú kryté práve tými americkými dolármi, teda tou ich menou, ktorá je teraz považovaná za rezervnú menu sveta. Čiže keď je to už tu krypto, je to krypto tu, nedá sa s tým úplne bojovať, ak nechcú krypto úplne zakázať, ale aj to by bolo prakticky nemožné, tak myslím si, že správne usudili, tak poďme to robiť tak, aby teda najdominantnejšie stablecoiny boli tie stablecoiny amerického dolára a tým pádom zase bude z toho ťažiť nakoniec americký dolár. Takže toľko názor Christophera Wallera. Díky, že ste tu boli, piatkové kryptoranejky sú za nami, idem pre vás ešte natočiť rubriku Trhy dnes a vidíme sa v pondelok. Ale zároveň ešte jeden tip pre vás, sledujte môj druhý YouTube kanál. Zaujalo ma AI, týkajúci sa umelej inteligencie, sú tam extrémne zaujímavé novinky dnes. Takže oplatí sa to pozrieť, link na ten druhý YouTube kanál je dole pod týmto videom. Čaute.